Ahojte. Výber správnej plachty, alebo ak chcete tarpu, je pre mnohých z nás nekonečný príbeh. Na jednej strane trhu máte ľahké civilné tarpy, ktoré vážia 300 gramov. No bojíte sa pod nimi čo je len pohnúť, aby ste ich neroztrhli. Na druhej strane sú ťažké celtoviny z armádnych prebytkov, ktoré síce prežijú všetko, ale vážia kilá. Dnes si ukážeme niečo, čo predstavuje ideálny stred. Plachta, ktorá nebola navrhnutá do slnečného kempingu, ale do mrazivej škandinávskej tajgy. Dnes sa spoločne pozrieme na fínsky tarp Sarma TST od legendárneho obchodu Varusteleka. A to v ich špecifickom maskovaní M05 Woodland Camo. Povieme si, prečo je tento fínsky vzor do našich lesov jeden z najlepších na trhu, aké taktické prvky v sebe táto látka ukrýva, ako aj prečo tu nenájdete ani jeden kovový krúžok a zhodnotíme, či sa za túto severskú kvalitu oplatí priplatiť. Začnime najprv samotným výrobcom a týmto nádherným maskovaním. Fínska firma Varusteleka je vo svete vojenského a outdoorového vybavenia absolútny pojem. Značka Sarma TST je ich vlastná prémiová taktická línia, ktorá sa vyrába priamo pre potreby vojakov a profesionálov. A potom je tu to maskovanie. Volá sa M05 Woodland a je to oficiálny maskovací vzor fínskych obranných síl. Vznikol ako reakcia na potrebu efektívnejšieho maskovania v špecifických podmienkach severských lesov. Fíni nezobrali len tak nejaké farby z palety. Výskumný inštitút fínskej armády nafotil tisícky fotografií severských ihličnatých a zmiešaných lesov. Tie fotky potom spracovalo Technické výskumné centrum, aby vytvorili digitálny vzor, ktorý rozbije ľudskú siluetu medzi stromami. Oficiálne bol zavedený okolo roku 2007. A poviem vám, funguje výborne. Naše slovenské lesy, plné smrekov, borovíc, tieňov a hnedého lístia, sú v fínskej prírode veľmi podobné. Keď tento tarp natiahnete hlbšie v lese, dokážete sa veľmi dobre maskovať. Ale M05 v podaní Varusteleky má ešte jednu obrovskú vychytávku, ktorú bežné plachty nemajú. Je to tzv. Near infrared. Čo to znamená v ľudskej reči? Ochrana pred odhalením. Keď sa na vás niekto pozrie cez prístroj na nočné videnie, bežné oblečenie svieti ako reflektor, pretože odráža toto žiarenie. Táto plachta má špeciálnu úpravu a toto žiarenie neodráža, ale pohlcuje ho. Takže človek splynie s okolím a prístroj ho nezaznamená. Pre bežného turistu je to možno zbytočnosť. Ale ak hráte airsoft, robíte vojenský survival alebo jednoducho milujete poctivý vojenský štýl, je to fantastický taktický detail. Poďme na fakty, rozmery a materiály. Tento tarp sa štandardne vyrába v dvoch rozmeroch. Menšia verzia má 2,5x2,5 metra a väčšia, tá klasická, má 3x3 metre. Presnejšie 2,9x2,9 metra kvôli lemovaniu. Menšia verzia váži zhruba 810 gramov. Tá väčšia, 3-metrová, má okolo 1 kg. Z toho jasne vyplýva, že toto nie je plachta pre ultralight. Materiál je husto tkaný ripstop polyamid, teda nylon. Z vnútornej strany má hrubý a kvalitný polyuretánový záter. Môže na vás padať ťažký mokrý sneh, alebo môžete stáť uprostred búrky. Tá plachta to znesie a vodu neprepustí. Stredový hlavný šev je samozrejme hĺbkovo podlepený vodotesnou páskou. Teraz prichádza vec, pre ktorú tento tarp osobne zbožňujem najviac. Upevňovacie body. Zabudnite na lacné vyrazené kovové oká, ktoré sa vám pri prvom silnom vetre vytrhnú z látky. Fíni vedia, že kovové oká sú v mraze nepraktické. Namiesto nich tu máte po celom obvode a aj stredom plachty našité tieto masívne niekoľkokrát prešité popruhy. Na verzii 3x3 metre je ich celkovo až 19. Viete, aká je to výhoda v praxi? Keď je vonku -10, vy máte na rukách hrubé zimné rukavice a mrznú vám prsty, nepotrebujete triafať tenké lanko do malej kovovej dierky. Jednoducho zoberiete hrubý konár zo zeme, urobíte z neho kolík
prepcháte ho cez túto veľkú slúčku a prístrešok drží. Je to rýchle, blbovzdorné a tá slučka rozloží tlak vetra na oveľa väčšiu plochu látky. Takže tarp proste neroztrhnete. S toľkými putkami si viete postaviť akýkoľvek tvar. Od klasického Ačka cez diamant až po uzavretý stan. Vo vnútri prístrežku je dostatok miesta pre 2 chlapov. Aby sme ale len nechválili, poďme k nevýhodám, o ktorých musíte pred kúpou vedieť. Prvá vec je samozrejme váha a objem. Kilogramová plachta vám v batohu zaberie nejaké to miesto. Ak idete na rýchly 30-kilometrový letný pochod a bojujete o každý gram, toto nie je plachta pre vás. Toto je tarp pre chlapcov, ktorí idú do lesa urobiť si poctivý tábor, robia oheň a potrebujú niečo, čo znesie hrubé zaobchádzanie. Pozor, odolná voči iskrám a ohňu nie je. To sú jedine bavlnené celty. Druhá vec je cena. Toto nie je lacná plachta z AliExpressu. Menšia verzia stojí okolo 170 eur. Väčšia verzia 3x3 metre vás vyjde na 200 eur. Takže je to poriadna pálka. Ale na druhej strane platíte za nekompromisný vojenský štandard, úžasné M05 maskovanie a produkt, ktorý si nekupujete na jednu sezónu, ale na dlhé roky. Ak to mám zhrnúť, Sarma TST Tarp v M05 maskovaní je pre mňa definíciou slova istota. Keď viem, že hlásia zlé počasie, fujavicu, alebo idem do hlbokého lesa, chcem mať 100% ochranu a zároveň vďaka tomu maskovaniu krásne splyniem s okolím, vtedy si balím túto fínsku plachtu. Akú plachtu nosíte do lesa? Potrpíte si na ultraľahké materiály, alebo radšej znesiete nejaký ten gram navyše výmenou za vojenskú odolnosť. A čo hovoríte na toto fínske M05 maskovanie? Napíšte mi dolu do komentárov, veľmi rád si to prečítam. Takto vyzerá pohľad z úplne uzavretého prístrežku. Ak vám táto recenzia pomohla zorientovať sa, budem veľmi vďačný za každý like a odber. Kanálu to neskutočne pomáha rásť. Zostaňte v suchu, užívajte si prírodu a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.